lot of soul. Kristina Nejč-Lapinová a bola som prvýkrát na Valachimane, veľmi sa mi to tu páčilo. Musím povedať, že tie trate naozaj na to, že sú krátke, sú celkom previerkou síl, takže pre mňa to je výhodou a teraz už viem, že môžem sa zúčastňovať častejšie, že v podstate aj mi to vyšlo, teda vyhrala som dneska, takže spokojnejšia nemôžem byť. Ondra Fojtík, Force Zlín tým. Dnešní závod jsem dokončil na pro mě skvělým druhým místě. Perfektní závod, parádní atmosféra, nádherný počasí, takže děkuju pořadatelům za takový nádherný zážitek. Moje jméno je Tomáš Hurkovič. Dnes sa mi podarilo tu na Valachimanovi vyhrať. Bolo to tesné o pár sekúnd. Veľmi ťažký pretek to bol, musel som ísť naplno od začiatku do konca, ale bola to úžasná atmosféra, veľmi pekný pretek, jeden z najkrajších, aký som zažil, takže určite sa sem zase vrátim.